Takže vítam späť. No a tu vám ešte ukážem, tu je kamarát aj s dcérou. Áno, tu idú predo mnou. Hej, áno, ona zobral nejaký sáček, neviem na čo. Neviem, či chce nachytať asi volačo, niečo. Nemáte oheň? A to prosíme, lebo Tu sa sa si odpáli cigaretu. pozrieme. Nejdem už zapalovať Ideme zas. hore na strechu. Ďakujem. Tuto to pekne vyzerá a zase sa o chvíľu vrátim. Dali o 6. strane, pane je strom, to je ceder. Nie je to ceder. Kde? Dub- Ktorý? Dub alebo ceder to je? Ktorý? Dole, Tento veľký? dole. Ceder. Tento veľký strom. Dámy a páni, idem vám ukázať jeden strom a kľudne do komentárov napíšte potom, lebo tu sa nevieme, nie že dohodnúť, ale nevieme, čo je to za strom. Proste, lebo tento jediný strom tu vlastne ostal a ako vidíte, všetky ostatné boli vlastne, no ako vidíte, boli sfúknuté. Boli sfúknuté. A ideme sa tuto ďalej ešte pozrieť, no teraz sa tu chodí troška ťažšie, vtedy to bolo zarastené, teraz je to tu také ujazdené a také udúpané, však ako môžete vidieť, že vypadá to tu dosť zaujímavé, no však pôjdeme aj dnu určite. Kade sa ide na strechu? A jemine, zase sa spôsobil. A dovnútra budeme musieť ísť. Pozrieme sa, že čo, ako to tu vyzerá. Troška to tu vyčistili. Troška odtiaľto aj veci podvážali, ako vidíte, ale stále tu isté veci vlastne ostali. Takže stále tu ešte isté veci sú a ako vidím, tak ešte aj dávaj na to pozor, lebo mám to tu zapálené, nech sa ti nechytí. No však aj ty sa tam jak dostali? Však po schodoch. Tak aj oni. Aha, no a jak sa dostali na poschode? Však tady pôjdeme aj my. Čo sa bojí? Bojí sa na strechu. A čo by sa bál? A čo by sa bál? No poďme už. Ste mi na strechu. Ja keď tam robím na tej plošine, ak som 10 metrov vo výške, to je vyššie jak toto one, a čo, mám sa báť, alebo čo? Tento sáčok má z tých podpecníkov. A to ti je na čo? Ide so mnou. Sáček. No a čo? Marian, ale henta asi bol v Kubov, to dobavu, alebo váčná horoba, alebo dobre, čo tam je, hento zakryté sa mi nevidí. Ukáž to? Troška sa na to pozriem bližšie. A ja sa pozriem. Vážení a milí, aj keď ste plesniví a hnilí, čo si myslíte napríklad o Žumpa. tomto? Žumpa. Čo toto môže byť? Tam je rozbitý tanier. Jaký tanier? To nie je tanier, To je tanier. ale to nie je tanier, to je tanier. plast. To je tanier. No tak tam je možno ešte aj nejaký rezeň, tak choď ho nájsť, daj ho zohriať, zohrej ho. Zo starého. Počkaj, ja viem aj fotiť. Čo tu išli srať. Počas tohto. Zostali tie hovna v tej žumpe. Jak hen tam. Aha, a jak to, no, a čo sa nedá ísť hore? Keď sa oni dostali hore, tak sa dostaneme aj my hore. Jasné, samozrejme. Tu sa pozrieme, a však všade nakúkneme. Hej, Palicu si zoberiem. jemine. Ale však ja držím telefón, držím cigu. Ale jeden ľudia hovoril, že tuto bola kuchyňa a henta, že boli už izby. A Kde bola bol kuchyňa? záchod? Tu. Záchod? Záchod bol No, bo by henta. som sa potom ísť vyšťať. Tak bol asi záchod a toto bolo všetko. A kde je záchod? A čo sa má vyšťať? Toto mám na obranu. Juj! No, no vidím, to máš takú obranu, to ti tak obráni, taká palica, jak poď mal, ne? Nehovorím nič, ale mohli by sme ísť za ovcom. Čo letelo? Takto to tu vypadá, vážení a milí. Takto, kde odíde? Ale čo odíde? Pravda. Choď, ja vás nájdem. Ja to tu potrebujem všetko okúkať. Takto to vyzerá teraz. Ale jeden že všetky henté miestnosti boli izby. Toto bolo kúpeľňa asi. Takže sa tu môžem osprchovať, nie? A tu pozri sú sa. zamurované ženy v stenách. A pozri, čo ja mám. Počkaj, hente, keď podám. Však to sa dá výjsť. Ale tam je to prepáčne.
No, ale som sa prepadol teda, fakt. Som sa prepadol od hanby. Ukáže ti, že čo mám. Jeminy. Ale do píšťale. Ale ty dneska nejako padáš. Však, čo to tu je, ako? Juj. Počkaj. Aha, Ellen. Ale Nie sú tam. No, tá je čo pokrčená. to léta tu? Ale však múcha nejaká, alebo čo, bože, čo to tu léta? No tak osa. A čo ťa zje? Bože, je takáto a ty si takáto. Čo ťa zje? Bojím. Aha. Hozí. Čo sú tu lovné? Je to možné. A ináč aj mňa sa chcem. Aha, pozri na to. A však toto sme tedy nevideli. Aha. Alicka, Janka, Veronika, Biana, Diana, Števo, Dušan, Euky, Fuky, čo si? Kto? Tomi, Alex, tu sme. Aha, čo má Marian? Čo mám? To otcovi, však hentu. A však to vie. Sprostosť. Tajfún. Ale také, že... Ja to Však oni. Aha. Ja nerob. Daj to preč, nerob. Dobre. Oco, čo tu letajú? Muchy. Muchy, však muchy idú za hovnom, čiže idú za mnou. Však jasné, že áno. Jeden oco mi hovoril, že niekde bola záchod, kúpeľňa, že toto ostatné boli izby. No ale mohol by tam byť ten záchod, by som sa chcel ísť aj vyserať ináč. S mojou babkou sme kúkali a že tu, takto normálne teta tu chodila a že jedna hlava vykúkla. Z toho záchoda. Tak poďme tam. To sme kúkali s Ivanou. Á, však tu sa ide hore. Oco, chod na strechu. Juj. Aha. Až? Skoro som zletela na zem. A to ti káže. Dobre? A neblázni sa tu. Som skoro No. zletela na zem, jak šmíkal. No. A tuto vidíme ďalšie okna. Čo? Rádio Express, povieš do No však aj Radio Express. No však jasné, no neviem či. Radio Express, ale minimálne prieskumný tím, ktorý to tu musí všetko vyčistiť. Jo, no však ale ja to všetko idem preskúmať, nie? Toto je džungla. No však a tu aha, žihlava, však tu chytím a urobím si z nej čaj. Kúpeľňa, záchod. A kde je ten záchod? Už není, už je... No a ja sa chcem, a ja sa potrebujem vyserať. No mne treba... Akože tuto bol záchod, takejto zime sa mám ísť vysať? Aj Alebo tu v tejto zeline? Aha. džungla. Dole sú Aha. cintoríny. Čo sú? Dole sú cintoríny. Ale tak makoví sú tam cintoríny a tu čo sú? Ale oco Čo si ukáže. hovorila, že sú tu zamurované ženy v oných stenách? Aj, kvák. Pôjdeme pozrieť na tie cintoríny. Zamurované ženy, tak nevylezú. Á, Tu bolo zásuvka. okno. Však všade sú zásuvky. Logiš, Boli. však... Tam bol záchod. Ale tam nebol záchod, tam bol východ. Určite. Aj tu bolo okno. No tak východ, tak ideme smer. Kde išiel zase henty? To je kto henten? Keby tu je moja sestra, tak odtiaľ to pôjde. No skoč. No keby nemám túto nohu dojde, no tak by som ostať zliezol. No určite. No ja by som stade Ale zliezol. dávaj si pozor. A na čo? Ja sa pozerám pod nohy. No tak sa nepozeraj pod nohy, pozeraj sa nad nohy. Bá. Ale vieš o tom, že my sme chceli na tú onu, Na čo? na stenu. Na jakú stenu? Na strechu. Však všetko preskúmam asi, nie? Aha, toto mohlo byť. Ty si vieš o tom, že si asi popohľadol nohu, musíš išiel do tej onej. Ja som si poprehol nohu, nie, nemám ten pocit. Sáde na strechu. Však jasné, však to si pamätám ešte. Áno, a tu sú tie diery a to som vtedy hovoril, že tam keď náhodou omylom stúpneš, zlakbeš sa odtiaľ dole rovno, tak si komplet. Hovorím, stúpiš sem, si Počkaj, kde je očes? Tam je Ja, nie, to nie je. sem keď stúpiš, volať na kraj, sem keď stúpiš, tak si Aj hen tam, aj hen tam. to si totálne. Ale toto je obrovská jama. Toto asi bola žumpa alebo kužby. To bol komín. Vypadá to ako komín. Ale aj hen tam, keď zletíš. A tu, keby je moja sestra, tak už by bola na zemi. Je, mine. No, tam sa radšej ani posrať nebudem. Ja tu z tej
Ukáže, ešte si to troška No takto tu pozriem. nesteží z večera po noci, tu vieš, jak straší. Ale kto tu straší? Počkaj, Čo tu straší? Hovno? O co desí? Tata. Ja aj hen tam je. Tam je. A ja ho hodím. Nazdar. A ja si myslím, že on je tu, že som mu skoro hodila na tehlu. Počkaj, ale natočím. Je tam niekto? Kto by tam jedol? Tu sa nehráva. Ale však to chytím. A kopnem to dole. Bože, čo sa s tým drž? Čekaj. Sereš, je. Ach, s prepáčením. Kto tam má čo jesť? Byť. Však ty si povedal, že je tam niekto. A kto by tam jedol? Aj, bože. Ale toto je nejaké ťažké, stiahujem mi to gate. Čo? Pavúk? Čo? Oho, no tady vlastne nepôjdeme. Takže pôjdeme asi ešte hen tam. Teda aspoň ja idem určite. Čo? Ale však dávam pozor, však sa kúkam. Aha, no, toto je tu nejaké úzke. Takže tady asi nepôjdem. Tady sa asi nechystám. No a som zvedavá, jak pôjdeš dole. No, že mi ne po nohách. Mám ísť po rukách? Alebo nejako tak? Však ja nikam neutekám, tak poď pekne. No poď, aha, pozri sa ešte ťa aj natočím. Poď pekne, teraz utekaj dole. Ideš prvá, dáma má prednosť. Ideš, no. Hej. Pekne ťa natočíme, áno, tak. Ešte zakývaj pekne do kamery. Pozdrav, nezabudni. Počkaj, ale kde išiel otec? Rovno. Hen tam. No a keď pôjdeš rovno, tak vieš, čo nájdeš. Počkaj, poďme ticho. Ale čo, buďme ticho, ja nemôžem byť ticho, ja potrebujem to nahrávať. Počkaj. Buďme ticho, ale keď tam budeme... Ale si sa lakla, čo? Toto je čo? Ja nie. To je kerári. Padne to na hlavu. Ale hovno padne na hlavu. Budeme viacej spustení. Ďalšie cíky. Čo už? Aha, tu som ešte nebol. Čo to tu, toto? Že oco ti odkazujú, že sa máš odpor noci a vieš, ak sa posereš. Okolo teba búbaci, že nie. Poserem? Fú, tak to dojdem. Lebo vždy vtedy potrebujem ísť srať, ale neste sa mi. Však tam si hlavu buchnem. Tak tam môžem srať a... Toto čo? Nejaké malé. Tu bola kuchynka. To vieš odkiaľ? Je tu napísané niekde, že kuchynka? Navarím tu niečo. Aha, si chcete, no navar. Navar betón. Sakra. Ja viem urobiť zvuk ducha. Čo vieš urobiť? Nič. Zvuk? Čo? Kde mi toto... Aha, tu je diera. Počkaj, tu je voľačo, aha. O to hovorí, že nejaká tombola, či čo? Pozor tam dole. No, kopni to. Au. Smúlo. Nemáš tam čo byť. Kde ja som hore. Počkaj, to čo je, jak na jasno? Ukáž to. Pozrieme takto. Ešte henná sme neboli oproti. Marian, poď sa mňa, poď mi svietiť, do tunela idem. Dole až. A to je kde? Hen tam je napravo, dole. Ale Maria sa bojí do tunela. Toho sa bojí. Čo sa bojím? No, určite. Ja idem, ty neurčite niečo si. Ani... Počkaj, kedy do rovna, či tu rovno. Tam necháme tu dole. Kde je tu dole? Tu asi nie, čo? Nie, dole. Tak rovno, a dole, hovoríme, keď to nevíš. No, tu, tam ja páne vidíme. Svetla mi tam po sebe. Zelinu, tu vidíme zelinu. Máš tam ovociovi svietiť zo svetla. Ale dobre, počul som. No, takže špeciálne schody. Čo je tento prostý autofokus? Nevydrž. Kde je? Ale tu sa nevydržím. Ale môže čo sa troškáte po jedných schodoch. To sa musíš najprv nohu zlomiť a potom môžeš chodiť. Aha, čo, však to ide jednoducho. Tuto nič.
Napravo či napravo? Fúha, tak to neznajú. Jaj. Počkaj, a tu je spodok. Áno, tu je spodok, tam sa dá ísť dole. A Napravo? musíme ísť dole, no. Ktorý hľadaj? Tu by sa človek vedel stratiť. Počkaj, tuto čo? A nie, ešte. Toto čo? Ešte poď. Samo Čo to? jeden. Kto? Samo jeden. Samo jeden, však keď neboli dvaja, no tak je iba jeden, no však čo už s ním. Poznáte to tu trochu? Tu je dole tunel. Kde? Dole. Aj? Aha, tu je! Áno. A nie je zasypaná? Dá sa ísť tak 150 metrov, ale potom už... Tu je tu. Dá sa tam ísť len Tuto to je. také, no. Náročné. No, hade. Počkaj, pomaly tu chotuje prach. Je mi nepomaly. Ty kokos, ak predbehnem ťa, aj keby cúvam. Pomaly. Aha, tu sa dá výjsť vonka ešte aj. Tu je. Aha, tu je to. No poď. Okuláre asi nemá. Poď, áno. Poď mi dať svetlo. Tunel, zatal dobre. Ja som tam polka dozadu, ale toto mobilné svetlo asi ti nepomôže. Pozri, aký chladiteľ tá lena. Jo, toto by sa nahodilo v skleníkoch. Marian sa bojí. Ja sa nebojím. Ale počkaj, svetlo.